Priatelia, sme po víkendovom testovaní a touto cestou oznamujem našim obyvateľom, že sa naša samospráva rozhodla skončiť celoplošným alebo po novom so screeningovým testovaním v našej obci. Končíme s týmto nezmyselným krokom súčasnej vlády, kde len vystavujeme riziku našich zdravých obyvateľov. A to, že robíme správne, ma len ubezpečili slová ministra Krajčího, ktoré mal na jeho poslednej tlačovke. Prikláňam sa preto k odporúčaniam odborníkov, ktorí jednoznačne povedali celoplošnému testovaniu nie, že by sa mali testovať len ohniska. Ak nepočítam testovanie na prelome októbra, novembra minulého roka, tak posledné 2 mesiace celá naša samospráva suplovala hluposti a ničím neoverené kroky súčasnej vlády. 2 mesiace boli vyťažení naši zamestnanci, ktorí nič iné neriešili, iba príkazy a nariadenia, ktoré sa menili z hodiny na hodinu. 2 mesiace sme pomáhali ľuďom a snažili sa im pomôcť, ako sa len dá. 2 mesiace sme boli len pritakávači a posluhovači a mrzí ma, že sme sa nechali vtiahnuť do niečoho, čo nerobili nikde vo svete. Naďalej ale v našej obci zostáva otvorené mobilné odberové miesto počas pracovných dní od 10. do 18., kde ale navýšime testovaciu kapacitu. A čo je hlavné, rozhodli sme sa nasledovať odporúčania odborníkov a preto obyvateľe našej obce od určitého veku dostanú od obce vitamíny, a to hlavne vitamín D a FFP respirátory. Naša samospráva od dnešného dňa začína fungovať tak, ako to bolo pred šialenstvom, ktoré Matovič a spol. Na nás vymysleli. Opätovne, preto by sme od pondelka chceli otvoriť naše materské školy. Začneme so spúšťaním verejného obstarávania na rekonštrukciu ciest a chodníkov. Začneme so spúšťaním procesu prístavby materskej školy. Začneme pripravovať podklady na rekonštrukciu kultúrneho domu. A začneme pripravovať kolaudáciu našeho zdravotného strediska a tak ďalej. Čiže všetko, čo muselo ísť bokom, čomu sme sa na úrade nemohli venovať, lebo testovanie. V skratke teda, začíname sa opäť venovať tomu, od čoho tu samospráva je. Odmietame a zároveň vypovedám poslušnosť súčasnej vlády, ktorá si z nás spravila trhací kalendár. Je na čase, aby nás o pandémii začali informovať a hlavne venovať sa jej odborníci. Ľudia, ktorí vedia, o čom to je. Dnes je už nadslnko jasné, že všetko mohlo byť inak, ak by boli dodržané opatrenia, ktoré navrhovali títo ľudia koncom roka. A vláda? Tá nech vládne. Nech nám už začnú konečne po 10 mesiacoch vládnutia ukazovať, kam chcú, aby smerovalo naše Slovensko. Chcem vidieť plán obnovy, čo sa týka rozvoja obcí a miest. Do akých opatrení navrhujú naliať financie, lebo rozvoj vidieka je kľúčový. Ak si to naši vládni predstavitelia doteraz neuvedomili, žije tu cez 50% populácie. Máme najviac osídlený vidiek spomedzi všetkých členských krajín Európskej únie. Taktiež ako poľnohospodára ma zaujíma plán obnovy, čo sa týka poľnohospodárskeho odvetvia. Prvá vlna pandémie nám ukázala, v akom stave je naše poľnohospodárstvo, čo sa potravinovej sebestačnosti týka. Že až keď sa zavreli hranice, začal behať rezortný minister a ubezpečoval nás, že potravín máme minimálne na mesiac dosť. Na mesiac. A čo potom, pán minister? No a k problematike malým podnikateľom sa radšej ani nejdem venovať. Nie som a nikdy nebudem vazalom svojej funkcie. Ľudia si ma opätovne zvolili, lebo sú s mojou prácou spokojní. A taktiež som pripravený kedykoľvek chrániť svojich obyvateľov, no bohužiaľ, dnes ich musím chrániť pred psychopatickou vládou neodborníkov. Dúfam preto, že tento môj krok budú nasledovať aj ostatní starostovia, lebo len takýmto krokom otvoríme oči našim obyvateľom, čo za polobláznov a bláznov si zvolili a riadia tento štát.